Čaute, moje meno je Luboš a toto videjko sa volá Zdravím ľudí #5. Takže zdravím ľudí. Zase mi napísali dvaja ľudia, že ich mám pozdraviť o videu. Takže týmto ich zdravím, ale nie, srandujem, takže napísala mi Lily. Čau Lily, zdravím ťa. A ešte Sebastian. Čau Sebastian, zdravím ťa. A tak. Splnil som moju povinnosť, alebo tak, normálne. Takže som asi, neviem či povinnosť to mám nazvať, ale proste takto no. Takže splnil som asi moju povinnosť youtubera pozdraviť vás vo videu, keď som vám to slúbil, tak točím to. Takže ešte raz zdravím Lily a Sebastiana, čaute obidvaja. A keď chcete, aby som vás pozdravil ešte vás iných, ktorých som nestihol pozdraviť, ani ste mi nenapísali, že vás môže pozdraviť. Takže, keď chcete, aby som vás pozdravil vo videu, napíšte mi komentár dole proste dole mi napíšte komentár a potom, keďže nechcete písať dole komentár a zdieľať to po celom YouTube, tak ste aj to nikto nezdieľa. Takže, keď chcete, aby som vás pozdravil, prepáčte sa ten svoj zvuk, neviem, niekto mi asi komentoval video. Dúfam, že to bol dobrý komentár. Takže, keď chceš aj ty, aby som ťa pozdravil vo videu, tak mi napíš dolu do komentárov, že ťa mám pozdraviť a meno, akým ťa mám osloviť, alebo mi napíš na Facebook Luboš, volám sa na Facebooku veľkým L, Lubos, veľkým T, Tataj, takže Lubos Tataj, ako na YouTube. Tak, keď chceš, aby som ťa pozdravil, ešte raz prepáč, no nevadí. Takže, keď ma chceš pozdraviť, keď chceš, aby som ťa pozdravil vo videu, napíš mi a ja ťa pozdravím. Jednoduché. A toto by bolo asi koniec tohto videjka. A ja si idem prečítať ten dobrý alebo hnusný komentár. Dúfam, že bude dobrý. A keď bude zlý, tak nevadí. Však prežijem. No, takže toto by bol koniec videjka. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like a odber. Takže ďakujem za pozrietie tohto videjka a mám vás rád. Takže ďakujem za pozrietie tohto videjka a zabudol som ešte povedať, čo som povedal aj v minulých častiach. Zdravím ľudí, #12345, toto 5. Takže Lily a tento. Takže Lily a Sebastian, zdravím vás ešte raz, čaute a prajem vám všetko dobré do života a dajte aspoň vy dvaja, povinne aspoň vy dvaja, tí, čo som vás teraz pozdravil, Lily a Sebastian, dajte povinne like a ďakujem za pozrietie tohto videjka a dajte like, odber a share, takže fakt už konec, čaute.